Kedysi som mal strach z atómových elektrární. No však jedného dňa som stretol chalana menom Emo. Jeho slová ma presvedčili, že atómových elektrární sa nemusím báť. Verím, že keď vám prerozprávam jeho príbeh, presvedčí aj vás. Fishnets, now you only get it in your night dress. Discarded all the naughty nights for niceness. Landed in a very common crisis. Everything's in order in a black hole. Nothing seems to pity is the past though. A bloody memory's like an El Tabasco. Remember when you used to be... Väčšina ľudí sa atómových elektrární bojí, ale nemajú sa prečo. Ty, ale ja neviem, čoho sa tí ľudia boja. To bude o tom, Kubo, že oni o tých atómkach nič nevedia. Nie sú všetci takí blázni do fyziky ako ty. Ani ja o nich veľa neviem, ale dačo málo v tej mojej hlave je to, že sa nebojím. Chceš povedať, že keby sa o tom niečo dozvedeli, tak by sa toho nebali? Prečo to ti chcem povedať? Blbosť, keď nikoho niečo naučíš, neznamená, že zmení názor. Chceš sa o tom staviť? O čom sa chceš staviť? Že presvedčím hocikoho o tom, že atómové elektrárne sa nemusí báť. Ako chceš niekoho presviečať, keď sám o tom skoro nič nevieš? Dačo viem, dačo si naštudujem. Ty chceš študovať? Fyziky máš len 4. Dobre, tak sa stane, že presvedčím hociakých 5 neznámych ľudí o tom, že atómových elektrární sa nemusia báť. Iba tým, že im poviem, ako to tam funguje, tak ty povieš svojej osudovej láske, Romči, ty povieš svoje, že ho miluješ a pozveš ma na obed. Dobre, a keď prehráš, tak povieš svojej osudovej láske, povieš svojej osudovej láske, že ju chceš a dostať riadku z fyziky. Platí. Took a left off last life lane. Chcel by som vám predstaviť Ema. Je to mladý chalan, ktorého nezaujíma škola, najmenej fyzika. Je veľmi zábudlivý. Rád sa obzerá za dievčatami a tak to potom aj dopadne. Jedného dňa po stávke s jeho kamarátom Kubom sa vracal do fyzikálnej učebne Poperačník. V učebni prebiehal fyzikálny krúžok. Klebety sa šíria rýchlo a tak už aj tu vedeli o jeho stávke. Emo, vieme o tej stávke s Kubom, nechceš tu ostať? No vieš, ja neviem. Emo bol samozrejme lenivý a v pláne mal všetko nájsť na internete. No však vtedy si všimol, že do učebne vstúpila jeho osudová láska a rozhodol sa. Ja fyzika neznám. Áno, chcem to ostať. A takto Emo začal pravidelne navštevovať fyzikálny krúžok. Na krúžku sa rozprávali o atómových elektrárniach, púšťali si rôzne filmy, pozerali prednášky, dokonca aj navštívili atómovú elektráreň v Mochovciach. Keď si Emo myslel, že je pripravený, vydal sa hľadať 5 neznámych ľudí, ktorí nevedia nič o atómových elektrárniach a chystal sa ich naučiť, ako fungujú, čím sa ich pokúsil presvedčiť, že sa ich nemusia báť. By ste mi zodpovedať pár otázok na kameru, prosím vás. Počúvajte, súhlasili by ste s výstavbou atómových elektrární v blízkom okolí Zvolna? Nie, jasné, že nie. Čo chceš, aby sme svietili? Prečo? Bojíte sa atómových elektrární? Jasné, sa bojíme. No, áno. A vieš o tom, že nemá takmer žiaden negatívny vplyv na životné prostredie? Nie. Tak ale tie veľké biele obláky nad tými vežami, tak to je vplyv, nie? A vieš o tom, že viac ako 50% produkcie elektrickej energie na Slovensku je z atómových elektrární? Nie. Tak poď so mnou na krátku besedu a dozvieš sa viac. Hádam zmeníš názor. Takže Kubo, sleduj, ako som presvedčil tých ľudí. Počúvajte ma, vy piati. Viete moc, ako funguje atómová elektrárne? Vybral som si správnych ľudí. Takže aby sme si to vysvetlili, mám tu originál zošitok z Mochoviec, kde sme boli, môžeme si ukázať videá. A tak skrátke vám vysvetlím, ako atómové elektrárne fungujú. Sú rozdelené do 3 takých okruhov. Najzákladnejší je tento prvý okruh, v ktorom práve prebieha ten výbuch a tá energia sa tam vytvára, ktoré sa všetci bojíme. Tu sú tie uránové tyče, v
ktorých sa ten plutónium štiepi a tak vzniká obrovské množstvo teplnej energie, ktoré ohrieva túto tú teplú vodu, ktorá je chemicky upravená a dokáže sa dať aj na nejakú teplotu 300 stupňov a stále sa nevyparí. A táto chemicky upravená voda je tu len jedna a stále sa v tom okruhu takto prebieha. No a tá horúca prebieha týmto prvou trubičkou sem, kde je už normálna voda, načerpaná z rieky a vyparuje sa tu, tá voda tým, že sa ohrieva tá normálna, vyparí sa. Vodná para postupuje ďalej do turbíny a tá už schladená chemicky upravená voda postupuje zase do reaktora. Voda a tie vodné výpary poháňajú turbíny, ktoré vlastne tým, že sa točia, vytvárajú elektrickú energiu, tomu hádam všetci rozumiete. Emo rozprával a rozprával. A oni ho počúvali a počúvali. Nakoniec to však dopadlo tak, veď sami uvidíte. Za aké by sme tu mali? Zmenil som tvoj názor? Tak áno. Bola by si za atomovú elektráreň v našom okolí? Áno. No a čo ty? No jasne, že áno. No a ty si bola Určite taká áno. neoptimistická. Ja tiež. Určite áno. Ďakujem vám veľmi pekne Aj za pozornosť a môžete odísť domov. Ešte zamávajte prosím vás na kameru a povedzte ahoj Kubo. Čauko, Kupči. Ďakujem veľmi pekne. A takto Emo vyhral stávku. The best you ever had is just a memory, and those dreams were as daft as they seem, as daft as they seem. A tu ho máme, Kupka. No poď sa. Ahoj. Zamávať do kamery. Na tvoju prehru. Silnú prehru. No Kupka, čo? Aké je to byť prehra? No dobre, idem. No, kde mám obed? No? Prichystaj mi môj obed, môj zaslúžený vyhraný obed. Kubo, poď sem. Čo chceš? Sleduj, kto dostal jednotku z fyziky. No super. No Kubo, aké je to cítiť prehru? No. Tak čo? Presvedčil aj vás?